Emócie sú životný míľnik. Obležte sa tak, aby to bolo vidieť. Či už ste promovaní vy, alebo váš blízky. Tento deň nie je len ceremónia. Je to uznanie úsilia a vytrvalosti. Oblek by mal byť čierny, tmavomodrý alebo sivý. Košela biela, doplnená jednoduchou kravatou a elegantnými poltopánkami. Žiadne výstrelky. Čistý a dômyselný vzhľad. Ak ste hosť, dress code je niečo medzi cocktail a smart casual. Ako otec promujúceho, zvoľte tmavý oblek a bielu košelu. Ak nie ste priamy príbuzní, postačí košela a oblekové alebo číno z nohavice. Ženy by mali zvoliť šaty po kolená alebo kostým, nohavicový či sukňový. A čo nechať doma? Zabudnite na tenisky, výrazné vzory a neformálne kúsky. Obliekajte sa ako muž, ktorý vstupuje do novej etapy. Ako hosť, reprezentatívne a hrdo.